Hello, hello, hello. Dneska si ukážeme lodičku, ktorú teda ja osobne mám dojem, že som robil len raz a len keď došla a len keď sa stavala v prístave. Je takzvaný AKA Marlboro. A preto ju vydávam, lebo ja ju stále považujem za špatnú, to je niečo ako tá včerajšia Tulsa. Že v podstate je to ten typ lodi, ktorá potrebuje pre mňa špecifický matchmaking a špecifické podmienky na to, aby urobila dobrý výsledok. Preto ju považujem tieto lode za horšie oproti tomu, čo je na vlastnom týre, to znamená Marlboro je 9, tak ako je včerajšia Tulsa, a Marlboro mi príde aj napriek neuveriteľnému počtu 16 diel, mi príde strašne také meké do boku, delané sú najpresnejšie, nemá to dobrý extra pancier, takže pokiaľ nemá to ani tie super silné ečka od Britov, ktoré by malo mať. APčka sú také, že kadejaké, taká lodička, že ako, niečo ako Hizen. V podstate určite na Tire 9 lepší výber, keďže sa to stávalo v podstate zadarmo v dokoch. Alebo zadarmo v dokoch, v úvodzovkách zadarmo. Tak samozrejme má to nejaký akože ten pridaný efekt, že to bola prémiová deviatka za pár korún. Ja osobne vidíš. Eko. Ja osobne tie lode nepovažujem za úplný skvost v podstate. Preto vždy hovorím, že keď prídu aj nové lode do hry, tak sú loďky, ktoré zvládajú svoj tír celkom obstojne, tým pádom zvládajú aj matchmaking plus minus 2 a dá sa s tou loďou proste niekde niečo vymysleť v tom matchmakingu. A potom sú určité loďky, presne ako napríklad Tulsa, Marlboro alebo Hizen, na ktoré aj napriek tomu, že teda sa stávali v tých dokoch a že vás prémiová deviatka vyšla v podstate za pár korún, aby som to tak povedal, keďže to sa musel doplácať reálne dublónmi, a keďže dublóny sú prémiová mena, ktorá sa kupuje za peniaze, pokiaľ ich fakt nevyjazdíte a nemáte od ministrenke 2 podobne alebo za prelasovanie a nenaškrabete si, tak v podstate vás tým pádom niečo proste akože stálo to, že si tú lodičku kúpite. No a v tom momente presne rozmýšľate nad tým, že či sa vám oplatí alebo neoplatí investovať do tej lode, a väčšinou si poviete, že oplatí sa to len z toho dôvodu, že ide o prémiový tier 9 a vás to bude stáť 4-5-6 tisíc dublonov, a tým pádom oproti klasickým deviatkám, ktoré stojí pomaly 20 a podobne, tak samozrejme je to za brutálnu zľavu, hej? Tak si poviete, ok, idem do toho, a keď som online a vyjazdím misie, tak na konci teda akože alebo na začiatku si dokúpim tie tri fázy začiatočné, ktoré vychádzajú vždy najlacnejšie, a tým pádom to vyrieším takto. Každopádne to je fakt jediná vec, kde ja vždy pri týchto loďkach hovorím, že pokiaľ tam není niečo schopné, no schopné bolo Puerto Rico je fakt akože držiak na tej desiatke, ale samozrejme Porto bola iná story, keď prišlo do prístavu do suchých dokov, tým sa aj suché doky začali, to si všetci pamätajú. Teraz vraj sa má vrátiť. Samozrejme, to bude teda veľká vec, pokiaľ sa Puerto Rico vráti, pretože Wargaming to dokonca spraví tak, že kto má Puerto Rico na účte a vyjazdí si ho znova, tak dostane odmenu v tom, že si doslova môžete vybrať, čo za neho chcete, a tam tá odmena bude brutálna, ale to sa budem venovať samostatne vo videu, to ste určite počuli. Tam akože tá kompenzácia v rámci Puerto Rica bude teda úplne akože to snad nič nekompenzovali v takej výške. Ako dostanete doslova zadarmo desiatku volod na miesto toho, to je ako hodne veľa. No ale poďme späť k tomuto Marlboru, teraz ste to videli proste, Ashitaka nám narvala do Worldside snad 17 alebo koľko tisíc. My sme jej dali pár tisíc len tými hečkami. Teraz tam máme úplne mekulinku Atlantu, super, tam to zapadlo tak, jak malo, to znamená citadelky aspoň boli. Chvála Bohu, Atlanta bola úplne otočená, tak ako sme potrebovali. Ale videl si proste sedmičková až taká narave deviatkovému Marlboru, proste strašné dardy a ty je to tými hečkami nevieš normálne vrátiť. Tie hečka, hovorím, sú v podstate na úrovni krížnikov, toto nemá nič spoločné s tými anglickými bitevkami.
Vidíš. 2900 damage dvoma hečkami a dva ohne. Tie ohne sú síce akože fajn, ale keďže Ashi taká rovno uhasila, tak musíme teraz len dúfať v to, že ju zapalíme znova. A čím skôr a hlavne my. Už ju niekto zapálil, my sme pridali ohník, dobre. Hečkový grant za 1300 není úplne úplná bomba, tento bol za 700, lebo tam bolo niečo asi už saturované. Je, no, síce nám to nenahorel nám ten damáž, ale je to také. Preto som si dneska hovoril, že tom Alboro som dlho, dlho fakt nevydával. To je presne ten typ lodi, ktorý nerobím často. A nerobím ho často z dôvodu, že jednak sám nehrám tie lode tak často. Málo kedy sa stane, že zoberiem na deviatke na takúto nejakú lodičku. Hizena som nehral šialene dlho. Malboro som určite nehral, pokiaľ boli aj Renkedy, hral som to na streame. Tak som hral buď dedečka, a to znamená tam Kitakaze bola výborná, Black super, Jutland povedzme výborný, bitevka buď Georgia, Ruprecht, Jambard, čokoľvek. Fakt, to Malboro proste s tým Hizenom a tá Tulsa, to, ako celkovo tie lode, ako nikto to nehrá doslova. Ako. Ja teda aspoň mám túto predstavu, že fakt toho stretávam strašne, strašne málo. Môžete ma opraviť kľudne do komentárov pod video, či teda niekto z vás tie loďky hráva. Nejak pravidelnejšie povedzme, že aspoň raz do týždňa nejakú tú deviatku vytiahnete. Možno teda keď máte možno menej lodi na účte, tak áno, prémiová deviatka má výhodu v zárobkoch. To znamená, pokiaľ teda akože ste v podstate na tom nie je dobre s kreditami a nemáte tam nejakú inú deviatku, ktorú by ste možno použili, tak teoreticky samozrejme vyťahnu prémiovku, ktorú máte za tých pár tisíc z tých suchých dokov, tako není to úplne špatné, ale zasa platí to, čo hovorím, že je to špecifické. My sme dostali matchmaking 7 až 9, čože pre nás dobré, samozrejme všetci tankujú namiesto nás, my ideme okolo ostrova. Používame tie hečka na upalovanie doslova do písmena, no Helena nám vyžrala v podstate kill číslo 2, pretože nám to tam horilo, to isté ako predtým tá Ashitaka bola zapálená. Vidíš to, 27 zásahov bitevkov a to máme v podstate 2 citadely do Atlanty. Takže tam máme nejaký damage, inak by ten damage bol strašne, strašne slabý v tejto chvíli. Není tam nič také, čo by si v podstate akože jasal a ujúkal, že 9,5 alebo 8,5 minúty hry za nami a akože blížime sa k nejakým strašným dardám. 6 granátov, tak to tú pobedu aspoň zabolalo, aspoň že tá pobeda akože trošku potrpela. My tu máme stále nabité hečka. Takže, ako nemôžem vyčítať hečka na britskej bitevke, aj napriek tomu, že teda nie sú to tie super silné hečka, ale vzhľadom na, na ten rozpil tých granátov, na to, ako to má silu a podobne, pokiaľ križen není broadside, pre teba je fakt lepšie to uhečkovať, lepšie ich upaliť. Proste chceš mať s tou loďou prémiovou, chceš mať damage. Jako, tá loď sa fakt hrá z môjho úhla pohľadu fakt len na tie kredity, to znamená kredity ti stúpajú po tom, čo vyhráš, po tom, čo načiaľ nastreláš, urobíš tam nejaké tie killiky a podobne, to znamená odbeh expo alebo od základných skúseností v tabulke sa ti odvíja zárobok, ktorý bude mať aj tá lodička a podobne. Takže áno, áno, je to také, že v podstate dávaš tam hečka, keď je takto niekto broadside, použiješ tie APčka. Jako, voľba granátov normálna, preto hovorím, že bum, no, 7900, to už bolo fajn. To už sa začína podobať na to, že hráme bitevku a nejaký prerastený krížnik britský. Nikto si nás nevšíma. Čože fajn. Doslova to na nás kašľú všetci. Ja si myslím, že ako v našom ponímaní a vzhľadom na pancier je to akože veľmi dobrá správa. A Boldiak so šťastím. Trošku to mohol byť ďalší kýleček. Kilíček teda. Vidíš to. Poďte sa, jak sa tam postavila tá pobeda. Ty vole. No to je. To je kámo. Tam keby to len zapadlo. 10,5 tisíca od Alsasky. Ešte kúkneme tie pobeda. Ooo, dve citadely do lietadlovky. Tak lietadlovka nám urobila aspoň damáž. Dobre. Tučná vec, tučná vec. Teraz dopredu nám dopadlo. Pekne na Friedricha. No, tak to už začína. Už to tu začína stúpať. No, poď, nabí. No, jeden výstrel. A to bol hečkový. Ou, my sme mali prebitú hečkovú salvu, tak to je škoda.
Každopádne mohlo by ju trafiť dosť granátov. Dva ohníky. Vydal som 8000, dva ohny, no. No. Budiš. Asi bude mať Erko tá lietadlovka, ale... Ale, vieš, ak sa hovorí. A keď neprší, aspoň kape, postupne si to tu upíšľame ten damage, už máme 120. Takže už to začína nejako vyzerať. Už to začína mať pekné, pekné kontúry. Jako... môžete ma stále opraviť v tých komentároch, pokiaľ aj komentujem nejakú lodičku a vám sa nepáči možno komentár k tomu, že si myslíte, že tá loď je lepšia, že ja mám na ňu proste krivé oko a zlé skúsenosti a hovorím preto o nej, že teda tá loď nie je úplne nejostrejší tuška v penálu a podobne, tak úplne kľudne ma opravte, ale ja si myslím, že tieto dogyardové lode v podstate, ktoré tam boli, teraz si nespomínam asi na všetky, lebo rozmýšľam nad tým, bol tam Anchorage, alebo Rochester tam bol, niečo z toho tam bolo, už to mýlim, lebo viem, že doby dve nejak došli naraz, nejak divne, jedno z toho malo smoke radar, druhé z toho nemalo nič, ale malo, neviem, bolo to divné, Kongres tuším tam bol, neviem, či tam bol aj Kongres, alebo tam len došiel normálne, spomínam si, že dobre bolo Porto, no teraz si videl tú bombu, zase z Alfasky, čo sme dostali na 16 do Broadside, pesky. A tieto ostatné lode neboli nejaké extra dobré? Môžete ma, ja fakt rozmýšľam tým, že ktorá loď tam bola okrem toho Porto Rica fakt taká, že to Porto bolo síce dobré, ale vtedy keď sa jazdilo samozrejme, to bola kauza jak svinia. Preto to dostal názov Peito Rico, ktorý bol kompletne banovaný a na Wargaming zažil vtedy neskutočný hejt na tú loď a na celú tú kampaň, ktorú urobil. Aj napriek tomu, že lodička ako taká bola samozrejme Porto Rico je fantastické a nikto ho skoro nehráva. Všimnite si, že to Porto Rico je v podstate absolútne málo hrané, že to je niečo, čo je ako celé zle, hej. Takže sestra vypisuje. Takže tak. Preto sa nespomínam nejakú extra dobrú loď, ktorá tam nejako bola. Keď to mi nejak nedojdu. Jako sú momenty, hovorím, sú momenty, keď vám... Teraz strašne si neviem spomenúť na takéto príšlovie. Jako keď slepe kura dojde k zrnu, alebo... Alebo ako by som to... Ako by som to pomenoval... Ani neviem, ale sú momenty, kedy aj špatná loď, doslova, že konfiguráciou alebo tými vlastnosťami nie je najlepšia loď, dokáže v tej hre niečo spraviť. Pozri sa, ale dúfam, že si prepol APčka hneď po tomto výstrele. Dobre, výborne. Hej, to znamená, dostanete sa fakt na, ja neviem, matchmaking, že ste plus 2 ako v tomto prípade, dostanete tam enemákov, ktorí nemajú veľa mozgových buniek, no a vy tým pádom aj s lodičkou, ktorá by normálne v normálnom štandardnom matchmakingu v podstate nebola taká silná, dostávala by tam strašne počuny a všetko ostatné, tak vy vďaka tej kombinácii nakoniec skončíte s veľmi dobrým výsledkom a v podstate sa z toho tešíte, ale a tam bude to veľké ale, není to spôsobené tým, že tá loď je taká dobrá, je to spôsobené tým, že v daný moment tá loď bola dostatočne silná na to, čo ste potrebovali spraviť. Teraz to bolo vidno, proste síce Kutuzov zomeral, ale pozíš, ak strašne tečeš na tom albore, alebo tiekol na tom albore. Proste tomu neskutočne pomohla Kitakaze, ktorá mu tam roztorpila kokos kompletne jedného, druhého, prišla. Taipan pobedu, Kitakaze odpala ešte aj buky, kamo, tá Kitakaze tam šupla, Kitakaze šupla kraken na dvojitý úder, proste Kitakaze to tam vyriešila celú tú hru. Takže my si to končíme s damageom takým, že 177, ešte tam máme, samozrejme máme čo trafiť. Zatiaľ máme 177, takže teraz by sme boli povedali, že ako strašne dobre sme si nastrelali, ale videli ste, čo to proste križníky do brodca aj na bitevku. A divaj sa, jak strašne dostáva počiní, to je proste strašné bomby. Heal máme za 34 sekúnd. Svietime. Kokos, je to ako, je to nepríjemné, pabieda ešte vyletela von z tej lode, takže svietime na lietadlo. Na Osasku ešte letí Salva, 20 sekúnd nám ostáva do konca. Na Osasku letí aj Saipan. A Osas namiesto nás sa rozdostrieľať po lietadlovke.
My máme vďaka tomu, okrem toho ničiváka do Atlanty, už máme spojenca, teraz bola veľká ráže. To znamená, áno, máme ten damage, ale... Saipan dole. Máme ten damage, ale ten damage není spôsobený tým, že my by sme zobrali tú bitevku ako štandard a išli to pušovať do enemákov s tým, že ako bitevka potankuje, podrží niečo a do toho v podstate porozdáva tie strašné bomby. My sme v podstate sa fakt plavili hore dole a mali sme veľké šťastie na to, že buď boli lode broadside, čož áno, na jednej strane je umenie to aj so Žambartom v podstate takto hrať, že ten Žambart tiež nemá nejaké super silné dela, ale práve Žambart ťaží z toho, že má rýchly motor a tým pádom sa dostáva dopredu rýchlejšie a vieš si práve tých enemákov rašom do toho broadsideu, kedy potom využiješ reloader aj tie 380-ky, že proste ako narveš tam tomu to, čo by si tam normálne nedal. Takže využiješ tie najsilnejšie stránky tej lode, takže tam je to fajn. Malboro bohužiaľ túto rýchlosť nemá, takže Malboro sa musí spoľahnúť na hernú situáciu, ktorá nastane. No my zatiaľ držíme, ja teda musím povedať, že hovorím, toto je presne ten príklad toho, čo hovorím. Tá loď pre mňa je špatná, ale v tejto chvíli 192,5 milióna odstankovaného damage-u. Čož v podstate na 9. bitevku je absolútne akože fajn. Hej. Tam sa v podstate nehádaš. No, jedno torpédko, 1800, pozri sa. Ešte, no, tu sme ešte šupli. Alsas. Tak máme 192 kg, čo Alsas nás zabije na konci, alebo ne. Joj, a vidíš to? RNG, ktoré doprialo, že sme prežili. To ako nemáte, toto ako pomenovať, tie granáty mu leteli na zadnú časť loďa, netrafil ho ani jeden, stačil by úplne jeden pri tom uhle. Takže není o čom, to znamená, už v tejto chvíli máme proste výsledok, ktorý je akože viac ako slušný. Len, z môjho uhla pohľadu, áno, ako aby som nekrivdil, dobre, Grim sa zaslúžilo to, ako zahral tam pekne, to o tomto sa baviť nebudeme, on to zahral fakt dobre. Ale a ja hovorím o tej lodi, že tá loď v podstate ako na to není absolútne nejako štatisticky urobená spôsobom, že by to teda bolo fajn. Hej. No. Teraz sa zakryl, aby Kitakaze ho nezabila, no vidíme, ako mu to vyjde. Dobre, Kitakaze mysla, naša Kitina bere ten druhý cap. Tak to ma celkom zaujíma, ako toto dopadne. Teda ja viem, že ako dopadne bitka celkovo, len si nepamätám teda to, že či sme šupli ešte aj tú Kitu, alebo Kita šupla nás. Lebo Kitakaze malá HPčka, enemácka, nebola úplne akože rozbitá, že by stačil granátik. Neviem, či medzi tým niečo nechytila niekde. Napríklad Tyfus alebo tak. Možno torpedo. Ja osobne by som ostal nalepený na tej skale. Akože keby mi išlo o výhru a o tie peniaze, tak by som ostal nalepený na tej skale predo mnou čumákom a nech sa taký tam tú minútu hľadá a neviem čo. Ako vôbec by som ani nevychádzal. Keby som teda chcel silou mocou vyhrať. Takže... Vidíš, Kitakaze na obi dvoch stranách asi hodne poťahali. Kitakaze je fakt geniálna loď, to je ako tam není o čom. No, správne uvažovanie, že keď nesvietiš, tak môže byť presne za tou skalou niekde. Pekne ty. Keďže máš dosah cez celý cap, tak má to takú logiku. No, to by bolo, ako keby ti Kita vyšla na túto vzdialenosť okolo skaly, tak to by bola iná bomba. To by som normálne veril tomu, že aj keby tá Kita mala 10 000... Ooo, vyšla tam. Tak to áno. Tak, GG, tak to bolo. Jako, ten posledný výstav si doslova zaslúžil. Jako, to je on čo. To je on čo, to ti poviem. Není o čem. Takže výsledok 196 kg. 1 900 000 zarobeného. Jako dreadnota na konci, my sme prežili fakt akože s HPčkami ala nič. A podľa tabulky poťahané doslova a do písmena, dokonca viac base expov ako má Takita s tým Krakenom. Takže hodne dobré. Alsas 30, Atlanta 22, to bol ten ničivá, Kita na konci 7600, lietadlo v Kaibuki, Ashitaka, no a zarobeného v čistom 1 796 000. Akože 1 800 000 čistého, no pane, vy ste vdova, to je akože topka. Preto hovorím,
Pre mňa tieto lode nie sú úplne že najlepšie, ale stále je to tá prémiová deviatka, to znamená stále pokiaľ si zaplatil tie dublony v tom dockyarde, v tom suchom doku a dostával si tú lodičku práve s tou zľavou, alebo teda zaplatil si za ňu len ten základný balíček a dorobil si ostatné, myslíš, že nestála tá loď akože fakt 10-15 tisíc dublonov, tak v tomto prípade fakt tie lode, aj napriek tomu, že nemajú tie vlastnosti, stále platí, že to prémiová deviatka, to znamená tie kredity to zarába najlepšie z tej hry. Prémiové deviatky majú v podstate najlepšie zárobky, takže ako tu není o čom. Na zárobky super, ja musím povedať, že presne preto sa mi páči táto hra, že ako je tam fakt extrémne dobrý výsledok, ako určite samozrejme na deviatkovú bitevku som určite dával aj so Žamartom, že pomaly 300 tisíc a 7 kg a podobne, lebo ako tá loď to dokáže to robiť Georgia, takisto Musashi to nastrela svojho času Mizuri, dáva bomby, dardy a neviem čo, ale práve to Marlboro, že to je také, ako vieš, že aj tých skoro 203 kg to neurazíš, však to je dobrá hra, v podstate keby si vylietol teraz na Wolfstats, tak to budeš mať v prípade Marlbora podľa mňa úplne super unikum, vyfialovaný, kompletne fialový jak blázon, takže ako topka úplná, ako není o čom, no, ale kľudne mi napíšte svoj názor na tieto loďky v prístavoch, ktoré staviate dockyard a ostatné veci, aby som vedel, že ti teda hrá niekto z vás, teda Marlboro, Toulouse, prípadne Hizena, také tie lode, ktoré sa fakt podľa môjho názoru tak často nehrávajú, pretože sú na tom týre, v tomto prípade deviatkovom, oveľa, oveľa lepšie lode, aj prémiové alebo špeciálne, ktoré sa proste hrajú častejšie, pretože je s nimi ľahšie hra v akomkoľvek matchmakingu. Jo, toľko otázka do chatu alebo do komentárov. Vám ďakujem za pozeranie, Grimovi za poslanie videjka a počujeme sa na streame, prípadne v ďalšom videjku na YouTube, pokiaľ nechodíte na Twitch. Ďakujem pekne za sledovanie, pekný deň, pa pa.